Všetci normálni ľudia vidia, ako imigranti zaplavujú celú Európu. Samozrejme, všetci normálni, okrem europoslancov v Bruseli, pretože tí nedávno na rokovaní Európarlamentu schválili výzvu Európskej komisii, aby obmedzila právo štátov uzatvárať a kontrolovať svoje hranice v rámci šengenského priestoru. Pretože vraj štáty túto svoju právomoc uzatvárať a kontrolovať hranice neužívajú príliš často, napríklad počas covidu, keď sa chránili pred prínosom epidémie, alebo počas tejto súčasnej imigračnej krízy. No a títo europoslanci, liberáli, slniečkári tvrdia, že vraj právo na otvorené hranice je nadradené právu štátov na ochranu pred hrozbou. Počujete dobre, právo na otvorené hranice, na dvere do Korán pred cudzincov je nadradené právu štátov na svoju suverenitu, na ochranu svojich vlastných hraníc. Ce parlement se prépare à faire tout l'inverse en rendant quasi impossible tout contrôle aux frontières intérieures des États membres de l'espace Schengen. Le plus rapidement possible pour qu'elle soit adoptée avant les élections européennes de 2024 et l'arrivée probable d'une nouvelle majorité qui bloquera ce texte le plus discrètement possible, c'est-à-dire sans vote et sans débat public immédiat en hémicycle, afin d'éviter que nos concitoyens ne découvrent la disparition presque totale des frontières nationales qui se préparent ici, et ce en l'absence même de frontières européennes extérieures solides, promises pourtant dès la création de l'espace Schengen. Car la Commission européenne refuse toujours de financer des barrières physiques à ses frontières, rejetant par là même les appels à l'aide d'une dizaine d'États de l'Union. La Convention est cependant beaucoup plus rapide pour instituer une répartition des clandestins dans nos États avec de lourdes pénalités en cas de refus. Je to tak bizarný nápad, ako keby vám napríklad niekto zakázal zatvoriť si na záhrade dvere v prípade, ak vám do tejto záhrady vôjde nejaký cudzinec z ulice. A policajt by namiesto toho, aby toho cudzinca vyhodil, vynadal vám, že nemáte si čo zatvárať dvere a zobral by vám zámok od vlastného pozemku. Proste na hlavu postavený princíp, na aký sme z Bruselu bohužiaľ ale už zvyknutí. Čo ma trošku prekvapilo, alebo neprekvapilo, je, že za tento návrh hlasovali samozrejme progresívci, ale bohužiaľ, a nechápem prečo, aj kolegovia europoslanci zo Smeru, pretože ja som bol v tom, že predsa chceme posilňovať právomoci štátov, kontrolovať vlastné hranice a nie im tieto právomoci komplikovať alebo z Bruselu brať. Samozrejme, proti tomuto zámeru hlasoval zase ten zlý uhrík v Bruseli, pretože ja si myslím, že štáty by mali mať právo kontrolovať vlastné hranice a vlastný priestor. Takisto, aby som bol objektívny, hlasovali proti tomu, ale aj ďalší europoslanci, napríklad aj z KDH. V každom prípade toto presne ukazuje, že prečo je dôležité, aby na Slovensku, ale aj v Bruseli zastupovali štátne a národné záujmy vlastenci a nie všelijakí progresívci, slniečkári, ktorí zapredajú vlastný štát pri prvom možnom hlasovaní.